Ahojte priatelia, tu je Miro Langer, biker, hiker, skialper a aj softwarový developer, autor aplikácie Total Mapper. Toto je ona. A poviete si, na čo ďalšia mapová aplikácia, veď ja mám svoje mapy CZ a nič viac nepotrebujem. Ale v tomto videu sa pokúsim ukázať, v čom je táto aplikácia iná a čo vám ponúka naviac. V prvom rade najdôležitejšia vec to sú mapy. Ja tvrdím, že táto aplikácia má najväčší možný výber najlepších map, aké sa dajú získať. Nielen Slovenska, ale aj všetkých krajín sveta. A iné aplikácie majú dobré mapy, ale väčšinou majú iba jednu. Táto ich ponúka minimálne pre Slovensko 10 a podobne aj pre všetky ostatné krajiny sveta. Toto je podľa mňa suverénne najlepšia mapa Slovenska od cykloserveru. Krásne tu vidno tie turistické značky, červená, modrá, zelená, ako aj cyklistické, to sú tie fialové. Podľa mňa je to veľmi prehľadné, veľmi čitateľné a nič lepšie na Slovensku nepoznám. Ale je tu jeden malý problémik. Keď sa presunieme na plochu Tatier, tak tam si všimneme, že na tom hnedom podklade tie písmená nejako sú nedobre čitateľné a celkové tá mapa sa mi na ploche Tatier nepáči, ale vyriešil som to veľmi geniálne. A síce, keď si mapu nazumujete na vyšší zoom, tak sa vám automaticky preklopí na úplne inú mapu. To je mapa od rakúskeho Bergfexu a tam vidíte krásne tie terénne objekty, štíty, veže. Sú tu samozrejme aj tie rôzne cestičky turistické. Jednak sú to tie značené turistické, obligátne, to je tá červená čiara, ale potom sú tu tie čierne. To sú tie zakázané, neznačené chodníčky. Ale ako vieme, zakázané ovocie najlepšie chutí. Takže tuto máme výstupovku na Gerlach cez Gypsyho Ferátu, cez Batizovskú próbu, cez Tetmaj Rožľab, tuto je Velická próba, ale prosím vás, toto berte veľmi opatrne, aj keď máte takúto výbornú aplikáciu, to neznamená, že sa tam môžete ísť prechádzať len tak na Gerlach. Tu treba niečo vedieť, niečo skúsiť. A hlavne prosím vás, o tom nikomu nehovorte, lebo toto není úplne v súlade s cirkevným poriadkom, takže z toho by mohol byť nejaký problém. Takže nikomu ani slovo o tom. Keď sme už pri tejto téme, tak je tu dokonca aj zaintegrovaný sprievodca vysokohorskej turistiky pre Tatry. To keď si otvorím, mám tu dokonca aj pre skialpinizmus sprievodcu, ale otvorím si teda tohto. Vysokohorská turistika. Tu sa mi na každom tatranskom vrchole objaví takáto žltá gulička. To keď si otvorím, tak tu mám možnosť vyvolať sprievodca VHTTA3. Čiže teraz som si otvoril pre Gerlachovský štít. Tuto mám textové popisy výstupových trás a mám tu aj reálne fotografie. Ale ako hovorím, s týmto opatrne. Ešte jedna poznámka k tým mapám. Keď si všimnete, tak všetky texty sú dostatočne veľké a dobre čitateľné. Je to tým, že mapa je defaultne zväčšovaná. To je podľa mňa veľmi dobrá vec, aspoň pre mňa. Ja keď mám polky dioptrie na čítanie, tak nemusím dávať okuliare, keď sa chcem pozrieť na mapu. Ale je to zväčšované digitálne, takže niekomu sa môže zdať, že tie mapy sú troška presemplované, také troška neostré. Ak by to niekomu veľmi vadilo, není problém v nastaveniach zväčšenia mapy. Dá sa to vypnúť. Hej. Pozrime sa teraz, aké vlastne tu máme mapy. Stlačím tlačítko mapy, objavia sa tu moje stiahnuté mapy, ktoré som si už rôznym spôsobom posťahoval. Vy tu nebudete mať na začiatku nič. Musíte si to takisto stiahnuť. Aké sú možnosti? V ďalšej záložke mám mapy na stiahnutie. Väčšinou sú to mapy Slovenska, prípadne Česka a okolitých krajín. Sťahovanie je veľmi jednoduché. Toto je tá mapa, o ktorej sme hovorili, toto je nejaká iná mapa. Mapu si takto vyberiem, stlačím
tlačítko, táto kvačka a spustí sa sťahovanie. Trvá to nejakú minútku. Ja to teraz zastavím. Mapa sa vám stiahne, nainštaluje a je okamžite pripravená použitiu. Okrem týchto základných map, tu mám ešte tieto pluska, to budeme spomínať, keď budeme riešiť plánovanie trasy. Potom tu mám vektorové mapy okolitých krajín, vektorové mapy od konzorcia Open Andromaps Slovenska Česká. Od OAM tu mám potom ešte ďalšie množstvo map z celého sveta. Vektorové mapy, prosím vás, sú veľmi dobré, veľmi vysoké zoomy, ale majú trošička problém fungovať na slabších procesoroch, takže vyžaduje to trocha výkonnejší procesor, ale ináč to šlape perfektne. Potom tu mám online mapy. To sú mapy, ktoré sú samozrejme prístupné len pri pripojení na internet, ale ukážeme si spôsob, ako sa tieto všetky mapy dajú používať aj offline. Ešte jedna poznámočka, ak si všímate, v tejto aplikácii, to platí aj inde, je taká konvencia, všetko, čo je modrou farbou, je prístupné len pri pripojení na internet. Keď je to iná farba, napríklad toto, čo mám stiahnuté, to je prístupné offline. Hej. Toto platí aj pri iných veciach, nielen pri mapách. Teraz si veľmi stručne ukážeme, ako si ja môžem pripraviť z tejto online mapy mapu použiteľnú offline. Zoberiem si konkrétny príklad. Ja som išiel nedávno do Ománu a samozrejme, keď niekam idete, tak napred si pripravíte GPX-ko, trasy, ktorú chcete absolvovať. Toto je moje GPX-ko v Ománe. Samozrejme, Omán je na arabskom poloostrove kdesi, takže podkladová mapa je prázdna, lebo som teraz prepojený na Slovensko, ale není problém, stlačím si mapy, vytvoriť mapu. Zvolím si mapu, akú chcem. Ja mám v poslednej dobe v obľúbe tento rakúsky Bergfex, tak si ho zvolím. Vidíme, že už tam podkladovú mapu mám. A teraz si spustím sťahovanie mapy. Napred si ale musím ešte niečo navoliť. Zvolím si maximálny zoom, ktorý chcem dosiahnuť. Podľa mňa väčšinou postačuje táto 14. 15 to je už maximum, ale ešte to má zmysel. Už vyšší zoom podľa mňa nemá zmysel, to len predstavuje zvýšený čas na sťahovanie. Ja si teraz zvolím, aby sme to rýchlo videli, nejaký nižší zoom, povedzme tento 11. A stiahne sa mi mapa, ktorá pokrýva celý tento môj útvar, ktorý mi definuje moje GPX, čiže spustím si sťahovanie a už to frčí, už sa to sťahuje, tuto vidím progres. Ak by náhodou som to GPX tam nemal, tak sa mi to, prosím vás, sťahuje celá plocha, ktorú vidím na obrazovke. Toto funguje podobne alebo prakticky identicky ako obľúbená aplikácia Mobac, ktorá je použiteľná pod Windowsom. Ono sa to sťahuje po jednotlivých dlaždiciach, tak musíte byť pripravení, že to chvíľočku trvá. Nie je to také rýchle, ako keď máte sťahovať mapy, ktoré sú už pripravené na stiahnutie, ako som pred chvíľkou ukazoval. Tak a je to mapa nainštalovaná. Toto je teraz moja mapa, ktorá je už offline prístupná bez internetu. Ešte poznámočka, ja to zvyknem sťahovať cez noc, lebo ono to môže trvať aj hodinku, aj dve, takže to spustím, idem spať, ráno to mám stiahnuté. Tá mapa sa teraz objaví medzi mojimi mapami, takže si otvorím mapy, toto je ona, má takýto názov, ale dlhým klikom premenovať Oman. Skôr ako sa začneme venovať funkcionalite Total Mapera, jedno dôležité upozornenie. Všimnite si, tu na vpravo hore je také tlačítko s otáznikom. To keď stlačíte, objaví sa vám určitý návod na použitie danej obrazovky. Tu nám máte, samozrejme pre každú obrazovku je to iné, rôzne dôležité usmernenia, čo ako sa dá
na danej obrazovke vykonať. Poďme sa teraz pozrieť na to, čo je typické pre aplikáciu TotalMapper. A síce toto tlačítko vpravo hore otvára mi dialog objekty záujmu. Ako vidíme, u mňa objekty záujmu sú aj také veci ako cyklotrasy pre MTBčko, trasy pre vysokohorskú turistiku alebo ski alpinizmus. Sú to aj také obligátne záležitosti, ako je ubytovanie, stravovanie. To sú z rôznych zdrojov, napríklad toto čierne od Freemapu, to je offline, ostatné sú online. Čiže tu vidíte, tu sú ubytovanie, jedlo, pitie a tak podobne. Ale ja som chcel ukázať hlavne tieto prvé tri možnosti. A keďže o VHT a Skialpe sme sa už bavili, tak ostáva tu toto prvé, a síce MTB.sk. Keď si otvorím, ponúkne sa mi tu množstvo cyklotrás, rozdelené sú do niekoľkých záložiek. Prvá je toto Slovensko MTB, potom je tu Liptov, Orehronie a tak ďalej, rôzne slovenské regióny. Ja by som sa sústredil na toto prvé, kde sú explicitne bikerské trasy, ktoré som ja nazbieral za svojich 30 rokov a možno aj viac fungovania na horskom bicykli v rámci Slovenska. Je to podľa mňa to najlepšie, čo som na Slovensku objavil. Aj keď je pravda, že za tých 30 rokov sa zmenila aj legislatíva, niektoré z tých trás sa dostali mimo zákon, ale stále ich tu nechávam. Je na vás, či si to trúfnete ísť alebo nie. Nakoniec sa pozrieme na hlavné funkcie aplikácie TotalMapper, ktoré sa ponúkajú v tejto dolnej lište. Hneď zľava je to zapínanie GPS-ka. To keď si zapnete, ukáže vám vašu polohu. Dobrá vec, vpravo hore je nadmorská výška, to veľmi často využívam. Ak máte naimportované nejaké GPX, tak vám to automaticky ponúkne aj možnosť navigovať. Mapy, to sme už hovorili. Routing, to si nechajme nakoniec, to je pomerne zložitá záležitosť. Týka sa to plánovania trasy, vytváranie trasy, úprava trasy a podobne. Potom je tu manažer GPX súborov. To sú všetky GPX, ktoré som si rôznym spôsobom vytvoril, stiahol a tak ďalej. Môžem si ich samozrejme kopírovať, premenovať, vymazať a podobne. To je v celku jednoduchá záležitosť. Tracking, záznam trasy, hej, štart, stop, trasa sa vám zaznamenáva a nastavenia. Verím, že všetko je pochopiteľné. To zväčšovanie mapy, to som spomínal, to je také troška záľudnejšie, ale inak by to tu malo byť v podstate všetko jasné. Ak nie, prosím vás, napíšte mi mail, napíšte tam priamo do Play Store. Ja každému odpoviem, dokonca aj keď máte návrh na nejaké vylepšenie aplikácie alebo niečo vám nefunguje tak, ako by ste si predstavovali. Už veľa vecí som opravil takto na základe požiadavky užívateľov, takže prosím vás, túto možnosť využívajte. Skôr ako začneme plánovať trasy, pozrime sa ešte na jednu záležitosť, a síce mapové vrstvy. Mapová vrstva je v podstate mapa, ktorá je označená na začiatku znamenkom plus. Nájdeme ju medzi online mapami, nájdeme ju aj medzi mapami na stiahnutie a ja už mám aj nejaké stiahnuté. V podstate sa jedná o to, že to nie je ako samostatná mapa, ale sa pridáva na základnú mapu. Sú tu v podstate dva druhy týchto vrstiev, a síce tzv. Lesné cesty, to je toto. Niektorí ľudia sú z tohto nadšení, ale ja toto nadšenie až tak nezdielam, ale ja používam iný druh vrstvy. To si ukážeme teraz. Napríklad si túto vrstvu zrušíme, to je veľmi jednoduché, buď kliknem na tú vrstvu, ona mi zmizne, alebo kliknem na základnú mapu a vyvolám si túto druhú. To je tzv. Strava heatmap. Je tu aj pre bikerov, aj pre bežcov, podľa mňa najpodstatnejšia aj pre tých bikerov, lebo nám monitoruje bikerskú premávku na rôznych cestičkách a tým pádom nám dáva nejako na vedomie, že táto cesta je zjazdná,
a dalo by sa po nej naplánovať si svoju trasu. Je tu ešte jedna finta, hore je také preškrtnuté tlačítko, ktorým si veľmi rýchlo túto mapu, respektíve túto vrstvu dokážem odstrániť a ďalším tlačítkom plus si ju tam dokážem pridať, to preto, aby som videl, čo je pod tou vrstvou. Hej. Takže toto je k týmto vrstvám a môžeme ísť na plánovanie trasy. Takže routing. Ako som povedal, jedná sa o pomerne dosť zložitú funkcionalitu, ktorá vám umožňuje plánovať, vytvárať, upravovať cyklotrasu alebo ľubovoľnú inú trasu. A samozrejme ešte sú tu nejaké ďalšie funkcie, napríklad merať sklon. A preto je v tomto prípade zvlášť dobré využívať toto tlačítko návod, kde môžete získať veľmi dôležité informácie, čo ako sa dá na tejto stránke, respektíve na tejto obrazovke robiť. Zoberme si ten najjednoduchší prípad a síce ručné vytváranie trasy. Tu na strede mám taký zameriavací bod, nazývam ho stredový bod a posúvaním mapy si ho nastavím na prvý bod mojej trasy a kliknem na tento stredový bod. Tým získam prvý bod mojej trasy. Hore sa mi objaví jeho nadmorská výška, plus je tu ešte nejaký pásik s rôznymi možnosťami. To prosím vás naštudujte v tom návode. To tu teraz nebudem až takto podrobne vysvetľovať. A teraz posúvaním mapy si zase nastavím tento stredový bod na ďalší bod mojej trasy, povedzme sem a kliknem na ňo. Získal som 2 body mojej trasy. Tu vidím nadmorskú výšku aktuálneho bodu. Ďalej tu vidím prevýšenie oproti predchádzajúcemu bodu, to je to číslo so znamienkom plus, alebo niekedy je tam mínus. A sklon v percentách. Ten sklon môže byť aj v stupňoch, pokiaľ je to strmší svah, napríklad pre skialpinizmus sú tam stupne. A je tu celková dĺžka trasy, 1,3 km. To nie je vzdialenosť medzi tými bodmi, to je celková dĺžka trasy. Takže ja si teraz, čo ja viem, nastavím nejaký ďalší bod, povedzme sem, je to úplná blbosť, ale ako príklad to chcem ukázať. A môžem si tu editovať, respektíve naklikávať ďalšie body. Samozrejme mám možnosť tie body aj určitým spôsobom posúvať, hej. Mám možnosť ich aj mazať. Povedzme, že si tieto blbosti zmažem. A teraz využijem takú zložitejšiu možnosť a síce povedzme, že sa chcem dostať na nejaký význačnejší vrchol, povedzme sem. Je to zhodou okolností najvyšší bod slovenského Rudohoria Stolica. Naskal som vybral takúto zložitejšiu oblasť, kde nie sú veľmi cyklotrasy. Uvidíme, ako si s tým táto aplikácia poradí. A teraz mám možnosť dlhým klikom kliknúť na tento stredový bod, hej, a objaví sa mi takýto dialog, kde mám rôzne presunové možnosti. Zvolím si napríklad toto MTBčko a teraz mi tu nejaký mechanizmus, nejaký router nájde nejakú trasu. Ja si to savenem. Hej. Toto je tá trasa. Tu mám nejaké také body R, L. To sú prosím vás navigačné body. To pri hlasovej navigácii vám tam bude hlásiť zabočte doľava, zabočte doprava. Ale teraz sa pozrieme na to, že aká je to vlastne trasa. Využijem hore toto tlačítko so symbolom preškrtnutia, tým pádom si tú trasu rýchlo odstránim a vidím, čo je pod tou trasou na podkladovej mape. Vidím, že tá trasa, no není to úplná blbosť, hej. Ten router sa snaží to navrhnúť, dokonca použil aj nejakú neznačenú cestu. Vyzerá, že sa snažil nejaký taký rozumný sklon, aby to malo. No, môže to byť dobre, ja toto až tak nepoznám, túto trasu, ja jazdím inak, ale OK. A pozrieme sa, čo na to hovorí Strava, hej. Takže si tu kliknem túto Stravu heatmapu
A vidím, že Strava, respektíve jazdci na horských bicykloch používajú inú trasu. Takže stojí to za zváženie, či teda sa nepustím radšej po tejto osvedčenej trase, ktorú používajú aj iní jazdci na horských bicykloch, alebo teda risknem to a spoľahnem sa na tohto rútera. No, na tohto rútera sa nedá vždy spoľahnúť. Lepšie je sa spoľahnúť sami na seba, naštudovať si tú mapu, pozrieť si rôzne reporty, proste takéto automatické všelijaké rútery podľa svojich algoritmov, respektíve nejaká umelá inteligencia vám nie vždycky nájde to optimálne. Čiže napríklad v tomto prípade sa dá využiť veľmi dobre to, čo tu mám ja, tieto MTB cyklotrasy. Tam mám v tejto oblasti niekoľko dobrých vyskúšaných trás. Ja neviem, minulý rok sme boli v Ománe, tam sme zase použili osvedčený web bikepacking.com a proste takýmto nejakým spôsobom si hľadáme trasy. Takže toto je, prosím vás, k tomu plánovaniu trasy. Vidíte, že to nie je až také zložité, ako som hovoril. A to by bolo asi tak všetko, nielen k tomuto plánovaniu, ale aj celkové k mojej aplikácii. Samozrejme, ako som už spomínal, keď je niečo nejasné, okamžite mi píšte mailom, neviem ako, aj na Play Store sa dá dať nejaký komentár. Veľmi rád sa vám bude venovať, konzultovať, riešiť, implementovať. Už som to veľakrát urobil. Na záver vám želám veľa šťastia, veľa úspechov a veľa pekných zážitkov s mojou aplikáciou Total Mapper. Ďakujem za pozornosť. Čaute.